som rád, že sa to podarilo, myslím, že sme to boli dlžní sami sebe. Aj po 68. a dúfajme, že už to nebude treba, ale dlžní sme to boli. Treba jasne povedať, že sme síce malí, málo bojaschopní, ale aspoň od nás ide chýr, že sme srdnatí, alebo vytrvalí, alebo aspoň, že sa vieme trochu brániť, i keď to vyzerá ťažko ako súperiť s veľkými mocnosťami. Ale ten signál treba vyslať, že ten kus zeme, ktorý sme dostali a ktorý sa nám páči a ktorý síce nespravujeme zrovna najlepšie, ale že sme schopní ho brániť. Nie kvôli terajšiemu premiérovi, nie kvôli budúcemu premiérovi, nie kvôli terajšiemu ministrovi, prezidentovi, ale kvôli tomu, že to je naša krajina. A tento signál možno aj takýmto spôsobom bude zadokumentovaný, bude to fotka, možno pre túto chvíľu aktuálne, že fotka pre Putina, ale fotka pre každého prípadného agresora, že sú tu ľudia, ktorí v zásade, aj keby ich zradili, čo už nás nieraz zradili, tak budú schopní a budú hlavne chcieť brániť. A to bolo zmyslom aj dnešnej akcie. Obsadili sme kótu na vstupe do Bratislavy, hlavnú prístupovú kótu a dávame takýmto spôsobom najavo ľuďom, ktorí prichádzajú do Bratislavy, že tak sa hovorí, že dobijete hlavné mesto, že dobijete Moskvu, dobijete Rusko, tak vysielame signál, že bratislavská kóta, hlavná vstupná tepná, je obsadená, je chránená občanmi, ľuďmi, ktorí si vedia svoju krajinu chrániť, i keď hrozí, tak ako sa už aj stalo, že nás opäť niekto zradí. Ale sú a verím, že aj budú dorastať a vyrastať ľudia, ktorí budú schopní za svoju krajinu aj priniesť nejakú obeť.